Takže čaute ľudia z ďalšieho videa, totiž aj špeciálneho videjka, určite zmôžete like, odber a my sa môžeme rovno na to. V tomto videjku nebudeme hrať keby rankedy, pozrieme sa na novú chapter, na Battle Pass a zahrajeme si aj jednu hru proti ľuďom. Ja by som sa určite pozrel na to. OK, vidíme tu nové emoty. Môžeme mať 8 emotov, kámo. Po akej dobe, kámo, môžeme mať 8 emotov? No daj, kámo, 8 emotov môžeme mať. No daj sem. Ešte jeden emot musím mať. Ten najreálnejší. Takto. OK. Ale my tu nie sme kvôli tomu. Keď dneska zapnete fonko, dostanete tento Yuki Yuberi skin. A v ňom si aj dneska zahrajeme, takže... Teď by som si k nemu spravil nejaké kombičko. Ideme sa kúknúť aké. My by sa k tomu hodil asi... Kámo, ukáž. Tento backpack. Kámo, ten na nej vyzerá rozumie, kámo. Ten sa mi páči. OK, ideme na pickaxe. To je outfit. Konečne, kámo. Toto, kámo, počkaj. Ešte tento. Ukáž tento. Kámo, tento je presne na ňu, kámo, spravený. OK, glider, ten nebudem riešiť. Dneska, pretože je to špeciálne videjko, tak si dám pandu. Pandu si dám. Toto už necháme tak. OK, ideme sa kúknúť na Wow, kámo, jak to na mňa vyskočilo. OK. Ja chcem ísť na Battle Pass. OK. Máme tu tento The Bright Skin. Potom tu máme emote. OK. Máme tu loading screen. Weapon. Spray. Pickaxe. OK. Vrátili rarity pickaxov. Nie možné, kámo, nie. Nie sú, kámo, ale tam ten burst CV, takže som si myslel, že už vrátili naspäť. OK, a potom dáme, OK, dá sa. Co tu máme special? OK. Potom tu máme glider, spray, loading screen, zasa pickaxe. OK, tento emote, toto emote, mne sa nepáčia. Vybaxy a druhý skin. Ten istý, iba inak spravený. Oži, čo? OK, takže asi budeme mať aj zo iných game modov. OK, dá sa. Pickaxe, loading screen, vybaxy, wepa, controller, OK. Skin a potom Royal skin, kámo. Toto napadlo, OK, to je také isté. Emote, OK, rozdielne. Glider, ten istý pickaxe iba inej farbe. Spray, backblink, tento tu skin. OK, tento tu lev. Surfovací emote. OK. Čo ukáž? To bude, kámo, tento glider bude pekný. Iba asi mi dá kamarát Battle Pass, že viete, jak sa chodí. OK, takže nielen do Blitz Royalu. OK, vyvákol 100. Glider, kámo, ale ukáž. Tento skin je pekný, kámo. Jak to tetovanie tu má, a potom už mi z nej je zjaté, kámo. Počkaj. Kámo, to čo je? Kámo, to čo je? Čo to je také bagnuté? OK, dá sa. Ja vám budem ukázať iba skiny, lebo tedy sme to boli na druho. OK, pekné. Tu máme zo týchto. Tieto topánky stoja extrémne veľa, kámo. Extrémne veľa. Neviem teraz koľko stoja, ale viem, že stoja koľko 1000 eur, kámo. OK, skin. To je nejaký special skin z nejakého filmu, neviem teraz jakého. OK.
takýto skin. No tu fajne. Tu máme takto. Kámo, toto je pekné. Toto je pekné. Ďalej tu máme. OK. Kámo, toto je nádherný skin. OK, veľmi dobre. My si ideme zahrať, kámo, koľko by z toho rozohrať. No nic, kámo. Ideme solo. A nemáme Battle Pass. Wow, kámo, tak toto je dobré. A my si môžeme meniť hudbu? Kámo, toto je najlepšia vec na svete, čo kedy vynašli. To mi páči. Iba už nemôžeme spraviť všetky emoty, asi už neviem teraz, nestihol som sa pozrieť. Prepáčte, že mám taký prízvuk, iba som tu schorý. A idem sa pozrieť, koľko máme odobrateľov na našom kanále. No, už to som tu. 9 odobrateľov! Ľudia! Musíte dať odber. 1 odoberateľ do 10. A tak sa chcem poďakovať, že už iba 1 a máme 10. A to mám 3 videjka. Dúfam, že ste videli nové videjko. Na ňom som vôbec veľa nepracoval. Ja som ho doslova, tam netreba nič spraviť. OK, my sme tu. OK. Máme akože nový ten odpočet. Nový tento tu backpack, keď to dá tak povedať. A máme naspäť realistickú grafiku, jak bola v chapter 5. To sa mi páči. A ja som videl, že sa bude surfovať na miesto lietania na buse, kámo. No ukáž. No ukáž, kámo, no ukáž. Treba dať rešpekt bus driverovi. Kámo, tak to je cool. Ale ak surfujeme, veľa nie sú ľudia, kámo, to je cool. No nie, kámo, surfujem. Ľudia tu sú, kámo. Surfujem na obrovitanských vlnách. OK, ja vôbec neviem, čo tu je na tejto mape. Pôjdem takto do boku. OK, môžeme ísť. Poď. Takto sa asi vyhodí, čo? Kámo, yes. Cool, jak svinia, kámo. Veľmi dobre, kámo, veľmi dobre. Vyzerá to, že máme aj, kámo, všetko tu vyzerá inak. Totálne všetko. Tá mapa sa mi páči. Dosť pekné, kámo. Nejaký simple build sa mohol zapnúť. Ja mám simple edit, nie simple build. Ani som si neprečítal, čo to je, ale vypel som si to našťastie. Čo tu, kámo, Ečko som tu mal len tak random. Ale dúfam, že tu nebudú nejaké... A dúfam, že sa dajak bude dať naspäť poskladať tento. Ako sa to volá. No, asi z 6 bude padať, kámo. Ale to vyzerá, ako sme mali v chapter jednotke, ten inventár. To není možné, že mi dáš kill, no. Kámo, bot. Kámo, ale aj tie hapka vyzerajú inak, to sa mi tak... Kámo, to je také pekné. Počkej, snipa, ukáž. Počkaj. Nie to táto, ale vyzerá z chapter 5, kámo. Najlepšia snipa na svete. Pravdepodobne aj to bude snipiť, dúfam. Kámo, to je také... Som taký natešený z tej novej chaptery, kámo. Aj šprint máme inde, šprint máme v striede, OK. Kámo, ale pekné to je. Musíte povedať, že toto sa im podarilo, kámo. Máme tu dvojitú shotgun, počkej. A ona iba rýchlejšie bude strieľať. OK, ale vyzerá, kámo. Dosť dobré. Máme tu 6 zadarmo. Tak, kámo, som ja. OK. Aj Storm ma ukazuje, kámo, to je také pekné všetko. Ten inventár sa mi páči, aj tie hapka. To je sa im podarilo, ale extrémne, kámo, ukáž. Aj shieldy, inak, kámo, tu všetko inak vyzerá. OK, toto som dosť zvedavý. Ideme sa pozrieť tu. Na novú lokáciu.
Je tu 68 hráčov, bezo mňa ich to bude 67. Aké to je číslo? A mne sa to páči. Teraz môžeme zbierať tieto z busu. A potom budeme lietať na buse, kamo. Dúfam, že sa to bude dať, nebudem musieť surfovať, kamo. Granát, po koľkých rokoch tu raz 5 granát, kamo, ukáž. No, klasický granát. Ale cool, dá sa. A kačko máme. Ešte vidím takého steletia, on zaberiem snipom, dám headshot. To ukáž. Lift? Kamo, to čo je? Tak liftneme sa, keď možno. Lift Palooza. A presne do neho skočím. OK, to sa mi moc nepotrebilo. Ale máme lift. Kamo, čo mne? Panda vyzerá cool. Kamo, ale to je všetko pekné. Tá grafika je dobrá dosť. Kamo, to je také dobré. Tá season. Tam vidím, že sa fajti. Tu mám hývy, takže prečo nie? Keď tu sa fajte, prvé by som vyskúšal tú snipu na niekom. Wings, to čo je? To viem, čo to bolo v Triveri, kamo. To bude toto, čo sa tak lietáte na tom. Čo tak rozťahne, kamo, keď to bude fungovať. Kamo, to idem vyskúšať. Poď. Kamo, yes! Kamo, tak to je cool, jak svinia. Dump and pump. Jak sa to volalo? Dump and pump. Kamo. Ale poď sem. No toto je? Čo je hráč? Tam to bol bot. Jak nič. To čo mal? RC Lighting Shotgun, kamo. OK. OK, dá sa. Kamo, ja si chcem všetko vyskúšať. Dneska si všetko vyskúšam. Nič nevynechám. Ukáž to? Wow, tak to je cool, kamo. Ale díky za auto. Sice už paličko zničené, ale je to auto. Aspoň bolo to auto. Tam, kde je vážnejšie, do inej strany. Ale ja ho vidím. Proste si dám Wingsiu, to som hneď tam. Je to cool, jak svinia, že si môžeš lietať len tak. Mňa sa to páči. A to si to nedobrá. To čo? Kamo, môžem pristať na ten balón. Môžem na neho pristať. Kamo, ja na neho pristanem, proste. Tam takto je na ňom. Takto na ňom je, kamo. A vozí sa. Je tam typek. Wow, kamo. Kamo, tak, ani náhodou. Čaute. Ja letím. No to je boss? Alebo čo? Môžem to zhodiť? Môžem zhodiť ten balón? Hej, kamo, ja ho zhodím. Kamo, takto má snipu. Yes. OK, takže ľudia už to tryhardia takto. 1 minus.
Niekam. Koľko dáva do hlavy? Neviem, ale ešte to ani nezistím. Kamo, ja tu hrám totálnym botom, ktorý mi dávajú damage, jak keby som bol ja najhorší na svete, kamo. Sice aj som, ale to sa nikto nepýtal. Poď, daj, hej. Aj medkit by som potreboval. Toto tu Vinxius, to je také dobré. Môžete utiecť, hoci kedy. Ukáž, čo z teba vypadlo. Čo tu adres obrada vyroková, už mi to tu 3 dní vyskakuje, kamo. Okrem si má takú shotgunu. Snipu. Shotgunu, kamo. A tu je nejaký boss na mape, tu príde, kamo. Ale zmizel už. Skade! Ukáž! Vás nebol za mnou? Jdeme ešte jednu. Ale kus sa na neho pozriem, počkaj. Spectate. Kamo, aimbot! Ešte viac, kamo, počkaj. Ukáž, kámo. No tu má typka. Kam mohol mu tak dať? Kam mohol mu tak dať? Ani náhodou. Jak môžem dať vypovedť? Jak môžem dať vypovedť? Tu. Vypovedť player. Player. Aimbot. Kamo, totálne ho, každého trafil. Každého proste. Dajte odber, pozrite, už proste kámo, máme 9 odoberateľov. Už iba jeden, do toho čísla 9. Oj, do čísla 9, do čísla 10, kámo. Nevyzerá to najviac na aimbot, ale kámo, už iba jeden. Iba jeden jediný človek a máme 10 odoberateľov. To je veľa, kámo. Má Demogorgon skin. OK. Kamo, nič. Ja sa na to napojím, ja kúkam tu na cheatera. Ma nápoj. Nikým iným nebavím. Kamo, vážne mi padlo fonko? Tam mi padlo fonko.
Mária mi spadlo slnko. Kúkaj. Mária mi spadlo slnko. Mária mi spadlo slnko. No ale nemám tu slnko. Kámo mi spadlo slnko. No nic. No nic. Ale jednu vec vás poprosím. Jednu vec vás poprosím. A tá vec... Taká, že ma to odvlasilo. To bude cenzúra proste. To bude proste cenzúra, hej. Pozrite. Už iba jeden tu stačí. Jeden jediný. Jeden jediný. Nič tu nemám napísané, ešte tam dačo napíšem. Jeden jediný stačí. Dajte odber. Dobre, na to bude asi dnešné video všetko. Dajte odber a my sa vidíme u ďalšieho videjka.